Kňaz je druhý Kristus. Je láskou jeho srdca. Marek a David, prajem vám, aby vás Pán Boh požehnával na vašej ceste a vyprosujem vám veľa Božích požehnaní, pretože táto cesta nie je jednoduchá, ale vybrali ste si nádherné povolanie, takže nech vás Pán Boh žehná. Milí Marek a Dávid, máme veľkú radosť, že ste odpovedali na Božie povolanie, že nasledujete dobrého pastiera a buďte vždy vernými kňazmi. To vám prajem. Buďte apoštolmi Božieho milosrdenstva pre dnešný svet, buďte nástrojmi Božieho milosrdenstva a vždy kráčajte vpred za Ježišom, dobrým pastierom a aj iným pomáhajte kráčať za ním. Stále kráčajte k večnosti a aj iným pomáhajte dosiahnuť ten cieľ, lebo večnosť za to stojí, nebo za to stojí. Veľa požehnania vám a buďte verní a vytrvalí. Milý Dávid a Marečku, na vašej kňazskej ceste vám vyprosujem veľa zdravia, veľa darov Ducha Svätého, ochranu Panny Márie. A dúfam, že nezabudnete na nás a na tetu kostolničku hlavne. Nech vás Pán Boh žehná. Dávid a Marek, čo vám zaželať na začiatku vašej kňazskej služby? Len totus tus, Mária, totus tus. Celý život to opakujte. Panna Mária vás vždy privedie k Ježišovi. A tak budete môcť vy potom privádzať aj tých, ktorí vám budú zverení k Ježišovi. To vám želám, aby ste seba aj druhých k Ježišovi privádzali. Olá, Marek, Davi, que Deus abençoe vocês, parabéns, que através da vossa ordenação presbiteral vocês possam, como diz o Papa Francisco, ser pastores com cheiro de ovelhas, que vocês possam ser presença do Senhor misericordioso junto ao seu povo, lembrando sempre que o cheiro de Deus é proximidade, compaixão e ternura. Deus abençoe. Parabéns. Svätý otec František v príhovore pri slávnosti dobrého pastiera povedal: nech vaše homilie nie sú nudné, nech prídu k samotným srdciam ľudí, pretože vychádzajú z vášho srdca. Vybrali ste si náročné povolanie. Prajem vám, aby vaše homilie oslovili čo najviac ľudí, aby ste kázali múdro a s pokorou a boli živým príkladom pre tých, ktorí vám budú zverení. Davide, na začiatku vašich bohosloveckých čias som bol k vám poslaný za kaplána. A teraz už nastal ten čas, že vy budete poslaní ako páni kapláni k iným mládežníkom, deťom. Preto žite svoje kňazstvo. Buďte veselí, radosní, rozdávajte
úsmev okolo seba. A keď prídu tie ťažšie chvíle, nezabudnite na to naše mládežnické. Ja to neřeším. Dajte to do jeho rúk. On to vyrieši za vás. Milí novokňazi, prajem vám aj ja všetko dobré a veľa požehnania do vašej kňazskej služby. Ahojte, David a Marek. Gratulujem vám k vysveteniu za novokňazov. Nech vás Pán Boh sprevádza na tejto vašej ceste. Nech máte veľa síl a odvahy prinášať svetlo a nádej ľuďom vo vašich farnostiach. Ste pre nás veľkým príkladom a som na vás hrdý. Prajem vám veľa šťastia a Božieho požehnania. Zo srdca vám želám, nech vás samotný Ježiš sprevádza, požehnáva, nech je centrom vášho kňazstva. Nech aj ostatných privádzate vždy ku Ježišovi Kristovi. Teším sa, že môže byť ten, ktorý vás na tejto ceste kňazstva budem sprevádzať ako váš otec, spolubrat, pastier. Čaute. No, veď hráte. Naraz. Čaute, chlapi. Pamätáme si na spoločné strávené chvíle v kostole, na táboroch a na bezstarostné stretnutia s komunitou. Sledujeme vašu cestu viery s obdivom a hrdosťou. Vidíme vaše odhodlanie, vašu silnú túžbu slúžiť Bohu, ľuďom, blízkym a zároveň známym. Tak, kapibari. Jedna jazda s nami skončila a druhá jazda s Kristom začína. Mám vás rád, kamoši, a držte sa vo svojich farnostiach. Ďakujeme, že idete nám mladým príkladom a že ste sa rozhodli privádzať stratené ovečky k tomu, čo je najdôležitejšie. Milí spolužiaci a kamaráti, čo to sme spolu už prežili a verím, že tých zážitkov ešte pribudne. Budeme na vás myslieť modlitba. Prajeme vám, aby ste našli vo svojom povolaní naplnenie a aby ste boli pre svojich farníkov svetlom a nádejou. Ďakujeme. Držte sa, máme vás radi. Tri slova, no to je veľmi zhustené, ale poviem to takto asi. Modlitba, odvaha a služba. Modlitba, odvaha a služba. Nech vás Pán požehnáva, chráni, nech vás pokojom obdarí, láskou naplňa vaše srdcia dnes. Stále s vami je, vás Pán požehnáva, chráni, nech vás pokojom obdarí, láskou naplňa
riskovať, snívať a vpred.